Čauky ľudia, moje meno je Majo a ja vás vítam pri dnešnom novom tutoriáli, ktoré bude z toho, ako si nainštalovať GTA 5 online. Takže, čo k tomu budeme potrebovať? Budeme potrebovať k tomu tieto dva linky. V prvom rade mi treba tento link a to je stiahnuť si tento program, ktorý sa volá Mega. Ja ho mám vypnutý a mám ho, no vlastne, a ja som cez to tiež stiahoval, keďže cez internet takú veľkú hru ako je GTA opäť nemôžete stiahovať. Tá stránka to vlastne nedovolí, musíte mať stiahnutý túto ich aplikáciu. A to si tiež ukážeme. Takže, aplikáciu máme aj nainštalovanú, vy si ju stiahnete a nainštalujete. Keď to máte nainštalované, môžete to vypnúť a pôjdete na túto stránku. Link na túto stránku, vlastne no, dávam rovno na GTAčko, máte v popisku videa a je to vlastne tu na. Otvoríte si vlastne už tento link vám ja dám do popisku videa aj s GTAčkom. A čo tu máme? Máme tu trailer, fotku, nejakú reklamu. A tu sú nejaké tie minimálne požiadavky. Mne to na notebooku pustilo. Sice mi to spadlo po 10 minútoch hry, mi to spadlo, ale tak väčšina z vás asi bude hrať na počítači, nie na notebooku. Takže tu máme túto vlastne hru, kde sa to stiahuje. Takže musíte kliknúť na tento link, vidíte, že tu je to Mega napísané, čiže vlastne sa to bude stiahovať cez tú aplikáciu. A má to 59 GB, čo je dosť dlho. Ja som to stiahoval asi skoro týždeň, keďže môj internet je pomalý a ešte tá aplikácia vlastne obmedzuje rýchlosť toho stiahovania asi, keďže mal by som nejaké 3 MB stiahovať a stiahoval som pol MB. Takže, ale to nevadí. Takže vidíte, že tu je tiež napísané, že je to dôležité, že nemôžete stiahovať cez vlastne prehliadač, ale musíte cez tú aplikáciu Mega. Takže ako to nainštalujeme, to si povieme, a ako budeme hrať online, si to povieme tiež. Takže jednoducho si to takto otvoríte link. Aha, tak si to takto neotvoríte, ale ja to mám tu na GTA 5 download. Čiže tu sa vám otvorí ja vám dám tento link už rovno tiež. Čiže toto je vlastne odtiaľ toto budete stiahovať, má tu 59 GB a vidíte, že sa to dá cez prehliadač alebo cez tento Megasins. Dáte si tu stiahnuť cez tento Megasins a jasné, musím ho najprv pustený. Takže si ho pustím. Áno, už sa pustil, tu je. A tu som vlastne, takže dajte si stiahnuť a začne vám to stiahovať. Vidíte, že máte 0%, mne to stiahuje teraz nejakých 500 MB za sekundu a to vám ukazuje čas, takže asi tak. Dobre, takže keď to budete mať stiahnuté, čo potom? Áno. Čo potom, keď to budem mať stiahnuté? Keď to budem mať stiahnuté, idem do stiahnutých súborov, alebo niekde, keď pri inštalácii toho súboru ste si museli zvoliť, kam chcete, aby sa vám stiahovali všetky hry a veci, ktoré budete cez to stiahovať. Takže pôjdete do stiahnutých súborov, asi tam to určite, to je také najlepšie, stiahnutých súborov a tu vlastne by ste mali mať zazipované, to je vlastne RAR súbor a malo by to mať presne tých 59,3 GB. A keď to extrahujete, čiže ja to ukážem na tomto, takto tu dáte to extract tu a no toto má vlastne kód, ale vy ten kód tam nebudete mať, iba to takto jednoducho dáte a dá vám to súbor ako každý iný súbor vám to dá proste. Potom ďalej, keď budete mať ten súbor tu jednoducho ten súbor už to je vlastne nainštalovaný, tak si ho premiestnite tam, kam chcete mať hru nainštalovanú. Ja som si to presúval tu som si vytvoril zložku Games a tu na GTA 5. Keď budem mať tento súbor, vlastne datý kam to chcete, aby sa vám to všetko ukladalo a tieto veci. Keď to máte presunuté z stiahnutých súborov, to môžete vymazať, lebo to zabera zbytočne miesta. A kam to bolo v C-čku? Games.
Áno, čiže potom, čo mi bude trvať ďalej? Tu na Social Club. Mne to nešlo pustiť zo začiatku a není tam písané ani prečo, ale musel som si vytvoriť účet na tom Social Club vlastne stránke a išiel som do extra a nainštaloval som si tento Social Club 1158. Je to nejaká inštalačka alebo niečo také. Takže, a potom sa mi to spustilo. Čo urobíme ďalej? Ďalej si nájdeme vec, ktorá sa volá toto tu na. Takýto launcher, je to aplikácia, má to 500 MB, má to takéto zaujímavý obrazok. No, tu takéto niečo. Takto to nejako vyzerá. Takže ten si jednoducho, keď chcete hrať, iba spustíte ako správca a môžete hrať. Čo máme ďalej? Takže keď to chceme hrať online, tak by sme to mali urobiť tak, že si vypnem Steam. Keď to chceme hrať online, mali by sme si pustiť, ako ináč mi to nešlo bez toho. Na stránke je písané, že netreba spustiť Steam ako správca, ale tak väčšinou mi to takto išlo, že sa to takto robilo. Tak mi to išlo. Otvoríme si Steam ako správca. Už sa mi načíta. Poď, áno. Steam sa mi načíta za 3, 2, 1, áno, tu je. Takže Steam mám načítaný a môžem sa vrátiť znova ku tomu launcheru. Takže znova si spustíte iba launcher a spustíte to ako správca. Na začiatku máte tutoriál, ktorý vám vlastne ukazuje, ako sa čo hrá a ako tak. Takže ten si musíte prejsť a keď už budete mať odomknutý voľný svet, vtedy sa vám to už bude, keď budete mať odomknutý voľný svet, stlačíte F9. Áno, F9 a tam si vlastne určite, môžete tam zmeniť meno a takéto veci, ale musíte mať ešte, tam vlastne si môžete pozývať priateľov do hry cez Steam. Takže tak. Takže toto by bolo pre dnešný videjko všetko. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite like. Po prípade, keď vám niečo nefungovalo, tak mi napíšte do komentárov, určite rád vám poradím. A ja sa s vami lúčim, čau.